dobrý vojak Švejk. Legenda. Vedeli sme, komu máme povedať, a okrem toho je pekná dáma. My sme sa presunuli na pivo do centra Bratislavy, do podniku Prazdroj, ktorý je obľúbeným podnikom Leokešovcov. Sisa, ty pivo, ide to k sebe? Milujem pivo, odjak živa. Renovovali práve tento podnik a je úžasný. A ešte tu sedí aj taký legendárny človek, že Švejk. Ten je a tam. Výborná kuchyňa, neskutočná.